Máme dobrého otca. Dobrého otca, ktorý sa priznáva k svojmu ľudu, k svojim deťom, k svojim dcerám, k svojim synom. Ja som jedným z nich a veľmi si to užívam. Je úžasné to vidieť, ako sa Pán Boh stará o mňa. Čo všetko mi dáva, čo všetko dáva ľuďom, ktorí sú v mojom okolí. Život s Bohom je jedno veľké svedectvo, je jedna veľká skvelá cesta. A ja ho za to chválim, vyvyšujem. A keď sa veci nezdajú, že sú to najlepšie, Boh vie, čo robí, Boh vie, ako koná. Chválim svojho otca dennodenne za to, čo mi dáva. Je úžasné žiť v jeho dobrote, je úžasné si to užívať, v tom kráčať, v tom chodiť. Vo vzťahu s priateľmi, vo vzťahu v rodine, v biznise, kdekoľvek, čo robím, je úžasné pocťovať, akého dobrého a skvelého otca máme. Amen.